chvíľa, aj socha Dona Boska sa díva. Na všetkých, čo bežať prídu, sa davy kúkať zídu. Pri kostole na tráve sa všetci stretnú práve, lebo Bánovou dnes pobežia športovci z Rajčianského pobrežia. Tak dnes ukáž všetkým hrdo, ako si celý rok trénoval tvrdo. Kmitať rýchlo budú tvoje nôžky, keď pobežíš hore do stožky. Tak už nebuď na TikToku a pridaj do rýchleho kroku. Nech nie si dnes posledný, to aj tvoje telo ocení. Tak dnes nechod na pivo, radšej pobež ako Dominik Savio. Urob niečo pre seba, veď báť sa behu netreba. Kalórie a kilojouly, k tomu tvoje telo vytrénované svalmi. Predbehneš aj rýchlu muchu a v tele ti nezostane ani gram tuku. Tak dnes ukáž všetkým hrdo, ako si celý rok trénoval tvrdo. Kmitať rýchlo budú tvoje nôžky, keď pobežíš hore do stožky. Tak už nebuď na TikToku a pridaj do rýchleho kroku. Nech nie si dnes posledný, to aj tvoje telo ocení. A v cieli pri kostole dosiahneš to pravé orechové. Vyplavia sa tvoje endorfíny a v ústach už žiadne sliny. To je tá pravá odmena, čo aj maratónci ocenia. A vidím aj zmeny v tvojom hlase, veď o rok pobežíme zase. Tak dnes ukáž všetkým hrdo, ako si celý rok trénoval tvrdo. Kmitať